Let's Playe. Forma videí, ktorá je tu takmer od samého začiatku YouTube. Tento štýl videí bol jednu dobu nesmierne populárny. Názov, ktorý vyzeral nejako takto a 20-minútový takmer nezeditovaný záznam z hry, ktorý bol sprevádzaný komentárom tvojho obľúbeného youtubera, ťa vtedy dokázal zabaviť na takmer hodiny. Na Let's Playoch v podstate začínal takmer každý tvorca. Bohužiaľ, dokonca aj ja. Týmto tu niekde nesekurí ticket. A preto si niekedy mal neskutočný výber Let's Play videí. Od kľudnejších tvorcov po trošku menej kľudnejších tvorcov. Rôzne druhy hier a taktiež rôzne druhy humoru. Pre mnohých z nás Let's Play bola forma relaxu a zábavy. A taktiež to bola aj super cesta, ako prežiť hru, ktorú ste si neboli schopní zahrať, čož bolo väčšinou môj prípad. Ale aj keď si vedel zahrať danú hru, tak niekedy ťa stále viac bavil pozerať Let's Play o tej hre, ako ju sám hrať. Ja som to mal takto s Minecraftom. Vedel som si tú hru zahrať, ale vďaka Let's Playom som vedel, že čo mám postaviť a ako tú hru hrať tak, aby ma bavila čo najviac. Ale prečo to tak bolo? Prečo každý v tú dobu natáčal Let's Playe? Tak samozrejme k nám to prišlo zo zahraničia. Traja tvorcovia, ktorí mali na vývoji Let's Playov najväčší vplyv, boli PewDiePie, Jacksepticeye a Markiplier. Ale ak sa bavíme o Československu, tak určite musíme spomenúť mená ako Krafak, Gogo a Gamer. Ale bolo ich tam oveľa viac. Sériami ako Minuj, Čarovný Minecraft a GTA, Let's Play videá vďaka ním boli aj u nás nesmierne populárne. A v dnešnej dobe je dosť problém nájsť taký klasický Let's Play, ako bol tvorený dakedy. V dnešnej dobe už len málo kto z väčších youtuberov, ktorí točili Let's Play na začiatku ich kariéry, točia aj teraz. Niektorí skončili úplne a niektorí úplne zmenili formát. Klasický Let's Play formát v dnešnej dobe už nenájdete takmer nikde. Nové kanály v dnešnej dobe už nenaberajú na popularite len vďaka Let's Playom. Ale prečo sa stalo to, že formát, o ktorom si ľudia mysleli, že nikdy neumrie, náhle len tak zmizol? Popravde existuje k tomu veľmi jednoduchá odpoveď. Stačí sa pozrieť aj do prítomnosti. Veľa tvorcov v dnešnej dobe preferuje hru streamovať, ako ju musieť nahrať, potom tráviť hodiny editovaním a až potom ju vydať. To sa začalo diať niekedy v roku 2014. Vtedy Twitch naberal veľmi na popularite a dokázal formát Let's Playov preniesť do reálneho času. Teraz si už nemusel len sledovať svojho obľúbeného tvorcu, ako hraje hry, ale mohol si s ním počas toho komunikovať. Samozrejme, že to malo svoje výhody, ale aj nevýhody. Ak si mal Let's Play na YouTube, mohol si ho hocikedy stopnúť a vrátiť sa ku nemu neskôr, čo so streamom nebolo tak ľahké spraviť. No pomaly a isto, klasické Let's Playe, ako sme ich poznali, sa na YouTube začali objavovať stále menej a menej. A ak už aj v dnešnej dobe máme nejakú Let's Play sériu, tak sa väčšinou nedá absolútne porovnať s verziou Let's Playu, ktorý bol tvorený pred rokmi. Väčšinou dnes je to video preeditované a prekričané. Samozrejme, že časom sa všetko vyvíjalo. A tak sa vyvíjal aj tento formát. Ale v dnešnej dobe dokáže len ťažko konkurovať ostatným formátom. Pretože Let's Play bol vždy podľa mňa symbolom kľudného, dlhého, komentovaného videa. Ale ako sa vyvíjal internet, tak sa vlastne vyvíjali aj ľudia s ním a ľudia dnes nechcú kľudné a dlhé videá. Stačí sa iba pozrieť na aplikácie ako Instagram, TikTok a dokonca aj YouTube z YouTube Shorts. Krátka forma kontentu je stále viac a viac populárna a veľa tvorcov sa tak musel začať prispôsobovať tomu, čo ľudí bavilo. A tak z Let's Playoch, ako ich poznáme, vznikli skôr krátke, preditované videá, ktoré s klasickým Let's Playom nemajú takmer nič spoločné. A vôbec nehovorím, že to je zlá vec, veď predsa jasné, že content na internete sa vyvíja a o pár rokov príde znova niečo nové. Naopak, vďaka tomu, že Let's Playe v dnešnej dobe nie sú populárne, je to viac nostalgickejšie, keď si pustíš raz za čas jedno z videí, ktoré si pozeral ako malý a zaspomínaš tak na staré dobré časy. A v tomto je YouTube fakt super. Dokážete bez problémov v dnešnej dobe sledovať aj to, čo bolo populárne pred rokmi. Napriek tomu všetkému stále existujú tvorcovia, ktorí ostali verní Let's Playu. Sice ako som už vravel v tomto videu 100-krát, nie je to ten klasický Let's Play, ktorý bol tvorený pred rokmi, ale stále aj v dnešnej dobe je to podľa mňa zaujímavá a zabavná forma kontentu, ku ktorej sa znova vrátiš aj po rokoch. Ľudia samozrejme rastú a dospievajú a tak je jasné, že ich pozeranie na hru nebude baviť do nekonečna. No aj v dnešnej dobe Let's Playe majú na YouTube svoje miesto. Miesto, na ktoré sa bude spomínať ešte dlho.